Atmosféra vidieckého trhoviska v centre Popradu. Aj tak by sa dali popísať farmárske trhy, ktoré mali v piatok pod Tatrami svoju premiéru. V ponuke boli domáce výrobky, koláče, čerstvé pečivo i klobásky. Nakúpiť a ochutnať výrobky od pestovateľov a producentov z Popradu a okolia mali možnosť tí, ktorí navštívili prvé farmárske trhy v meste. Farmárske trhy sa mi veľmi páčia, pretože slovenské výrobky boli tradične dobré, kvalitné. My sme dlhodobo v Chorvátsku a tam je to niečo, na čo sa veľmi teším, že človek ráno si môže nakúpiť čerstvú zeleninku, domáce vajíčka a tu mi to teda veľmi chýbalo. 24 rokov po revolúcii za Matovej už je na čase, že si vlastné poľnohospodárstvo chránime a rozvíjame. Prečo ste prišli práve na farmárske trhy? Domáce je domáce. Všade vo svete, v Taliansku, Holandsku to funguje tak, že farmári celý týždeň robia na poliach alebo niečo produkujú a v sobotu si to prídu predať a ľudia to veľmi radi od nich kúpia. Je to domáce, je to autentické, vedia, čo kupujú. Cieľom projektu je hlavne podpora regionálnych výrobcov a samostatne hospodáriacich roľníkov, teda tzv. Predaj z dvora. Boli by sme veľmi radi, keby sa prihlásili hlavne, keďže sme v Poprade, popradskí farmári alebo farmári z okolia, aby si prišli svoje výrobky sami predať na trhy. Tí ľudia, keď si sami vyrobia, sami predajú, tak celý ten zisk ostáva im. Tým pádom môžu si najať ďalších ľudí, rozšíriť svoju výrobu. Svoju účasť v Poprade prisľúbilo do 20 farmárov, no nie, všetci sa dostavili. Vajíčka tu nie sú, pretože včera Mikuláši sa všetky vajíčka predali a sklipočky nenaniesli. Aj napriek tomu bolo z čoho vyberať a z trhoviska nikto neodišiel na prázdno. Čo idete kupovať? Jaternice, slaninu, udený boč. Chlebiček, idem oskúšať. Ručne vyrábané čerstvé pečivo ponúkame. Kedy bolo napečené? Do rána bolo pečené. Ja som hlavne nepiekol, ja som spinkal, keď sa pieklo. No, kupujú, za chvíľu nebude čo predávať. Prvýkrát som videl a chutnal frgály. Prodávame valašské frgály, ktoré pochádzajú od Rožnova, ako ze Severní Moravy. Čo to je za koláč? To je nejaký tradičný váš? Kynutý tradičný koláč, ako valašský. Zdravú zeleninku a ovocie. Dúfam teda, že najzdravšie. Dopestované v Piešťanoch. Najviac ide hrozienko tmavé a slivky. No a plus samozrejme zeleninka, paprika, paradajka. No to je všetko. A cesnak. Farmárske trhy pomôžu kupujúcim dostať sa k zdravým a čerstvým potravinám a domácim farmárom zas pomôžu s predajom, nakoľko všetko okolo predaja organizátori trhov vybavia za nich.